Ahojte. Poďte si s nami dnes pripraviť toto skvelé poke, ktoré pre nás dnes vymyslel pán Vladimír Lokšík, ktorý je uznávaný šéf-kuchár. A my sme veľmi radi, že ste prijali naše pozvanie. Toto je poke priamo vymyslené pre nás a je iné v tom, že tam nie je ryža, ale pohanka. Povedzte nám prečo. Vzhľadom na to, že jedna z moderných technológií, ktorá sa dnes v gastronomii používa, respektíve používa sa trošku dlhšie, je fúzia. Fúzia je spájanie dvoch typických surovín alebo viacerých typických surovín z rôznych národných kuchyň. Poke vzniklo na Havaji a základom je ryža, tak pohanka je typická pre Slovensko, je to tradičná surovina, je to veľmi zdravá surovina, ktorá napríklad uspokojuje náročných ľudí a hostí, ktorí majú problém s alergiou, ako napríklad bezlepková dieta, a veľmi dobre sa nám hodí do toho jedla, ktoré vám my dnes chceme ukázať. A zabudla som niečo povedať, pán Vladimír Lokšík je korporátny šéf-kuchár spoločnosti OMES, ktorá nám zariadila túto našu krásnu kuchyňu. Spoznali sme ho priamo v tejto spoločnosti OMES, kde teda robí korporátneho šéf-kuchára a viedol aj slovenské a české hotely, takže má obrovské skúsenosti v kuchyni. A čo ešte sa môžeme od vás dozvedieť? Mojím životným štýlom v kuchyni nielen pracovať, ale aj sa zabávať, takže môžem sa popíšiť, že som pomohol veľa mladým kuchárom dosiahnuť nejaké ocenenia, či už na národných alebo na medzinárodných súťažiach, kde som samozrejme aj ja súťažil a dosiahol som nejaké ocenenia. No a pôsobil som takisto na pozícii viceprezidenta Slovenského zväzu kuchárov a cukrárov, pretože rád odovzdávam skúsenosti mladým a šikovným kuchárom. Tak to je pre nás veľká česť, pretože s takýmto odborníkom váriť, to bola trošku dosť tréma pre mňa. A ja som sa musel pochváliť, lebo ona to nevedela povedať. Ako prvé si uvaríme vajíčka na mäkko, potom nakrájame por, mrkvu, uhorku, reďkovku, avokádo a tofu. Kto má možnosť, zeler dajte 10 minút na paru a ak nie, môžete ho 5 minút povariť a potom osoliť. Pohanku dajte variť do vriacej osolenej vody na 10 minút. Potom ju prepláchnite studenou vodou. Takže pohanku sme si dnes vybrali na miesto ryže, pretože je výživovo na vyššej úrovni ako ryža. A ja mám rád fúzie, čo je spájanie dvoch národných kuchyň, preto dneska urobíme pokemisku, ale základom nebude ryža, ale bude pohanka. A získame tým aj to, že pohanka je podľa mňa výživovo na vyššej úrovni pre človeka ako ryža. Má menej sacharidov a je výživnejšia. A hlavne je bezlepková. Obaľovaný zeler máme dnes premiéru, lebo my sme ho ešte určite do krabičiek nerobili. Takže som veľmi zvedavá na tú chuť. Iba do vačku sme ho robili. A pani, toto by som si dal, pretože potom sa to tvorí. Keď som natáčal Markízu alebo STVčku, tak sa všetci tešili, kedy, a to nie len pri mne, pri každom kuchárovi, kedy sa to skončí, aby to mohli zožrať. To je výhoda, že vlastne tu sa musí spraviť iba farba a chrunkavosť toho obalu, lebo všetko ostatné už je vlastne uvarené. Robili sme si sladkokyslú omáčku, ktorú vám neprezradíme, lebo to je tiež dneska prvýkrát tento recept sme robili. Tuto Bibiana vymyslela. A nechcela mi povedať, čo tam dala, tak vám nemôžem ani ja povedať, hej. Ale je to dobré. A videl som, že tam je aj sojová omáčka. To bol samozrejme žart. Proste sme zmiešali sladkú čili omáčku Exotic Food so sojovou omáčkou Kikkoman v pomere 100 ml sojovej omáčky a 200 ml sladkej čili omáčky. Zamiešame a tým vlastne dostaneme základ pre naše poke, alebo nazvite si to ako chcete. Na Havaji to vzniklo a tam to volajú poke. Ako poraj. Môže byť? To je. Aj tam myslíte tú chuť pohanky. Pravda. O tom to je. Chute sa dá vždy vyrovnať. Pohanka má svoju typickú chuť, na ktorú si človek musí zvyknúť. Je zdravá a mne sa veľmi páči. Ja mám rád pohanku, takisto ako veľa ľudí si myslí, že na Slovensku proste boli prvé zemiaky. To je hlúposť.
Na Slovensku bola kvaka, ale keďže nie je sezóna teraz, tak kvaku si môžeme urobiť niekedy inokedy. Dobre, máme vypražené, môžeme teraz Dipka nakrája avokado na platky. Ste prvý človek, komu som nožík požičal. Však práve preto sa pýtam. Výnimočne, náhoda. Sa neporežem. No, je to ostré, treba dávať bacha. Takto rečkovku a teraz si dáme jedno prošutko. Avokado je v podstate skoro v každej. Mám trému, robím to prvýkrát v živote. Dobre. Dávam viacej, lebo to si berem domov. No. To je taká zaujímavá kombinácia chutí. Fakt dobré. No. Naši krabičkári sa môžu tešiť na toto jedlo. Veľmi ma to presvedčilo a je to naozaj zaujímavé, chutné a výživné. Dobre, a môžete skúsiť aj vy už teraz. No.